Sklárstvo v našej spoločnosti a v tejto dobe má svoj rozmer a patrí, myslím, že do každej jednak domácnosti, ale aj do každej spoločnosti, či už výrobnej alebo verejnej inštitúcii. Sklárstvo má obrovskú budúcnosť, pretože sklo je prírodný materiál, vieme ho recyklovať, takže do nekonečna sa dá vlastne využívať. Vzniklo už vlastne v dobe bronzovej okolo roku 3000 pred našim letopočtom, kedy sa ako keby vytvorilo náhodou pri výrobe keramiky. Cieľavedomá výroba skla je asi z Mezopotámie, alebo teda odtiaľ sa dochovali také najstaršie artefakty, dalo by sa povedať. Stredná odborná škola sklárska v Lednických Rovniach vznikla v roku 1949 a v roku 1993 vzniklo na našej škole aj umelecké vzdelávanie. Neskôr sa už pribrali žiaci, ktorí by mohli nielen byť tým fúkačom a vlastne tým sklárom, ale aj ktorí by brúsili sklo, ktorí by malovali sklo. V súčasnosti sme teda Stredná odborná škola sklárska s tým, že máme zameranie aj to technické, ale aj to umelecké. Z čoho vlastne vôbec musíme utaviť sklovinu? Dominika? Z kremeného piesku. Kremeného piesku. A vlastne... Čo ešte tam pridávame? Kremený piesok. Pomôžu ďalší? Maria? Výrazne stabilizujúce látky. Výborne, musia tam byť látky stabilizujúce. Peťo? Číriace látky, výborne. A čo črepy, Johanka, majú nejaký význam? Samozrejme, že recyklovanie sa ušetrí toľko množstvo energií. Množstvo energie. Z toho vlastne vyplýva, že recyklácia je výhodná aj z ekonomického hľadiska. Recyklácia samotných črepov. Na našej škole môžu študovať takisto štvoročný študijný odbor s výučným listom. Odbor technik sklárskej výroby. Je to nový študijný odbor, ktorý vlastne otvárame od nového školského roku 2015-16. Okrem toho môžu naši žiaci pokračovať v pomaturitnom štúdiu, či je to v tom umeleckom alebo v pomaturitnom štúdiu formou vyššieho odborného vzdelávania. To je dizajn skla. To je trojročné štúdium, ktoré vlastne ukončuje každý jeden žiak titulom DIS, to je diplomovaný špecialista. Študujem pomaturitný odbor, sklársky dizajn. A predtým som študovala na gymnáziu, čiže tým je ako keby výnimočný tento odbor, že naň môže ísť ktokoľvek, kto má strednú školu akéhokoľvek zamerania. Takže rozhodla som sa študovať tento odbor, pretože som chcela vlastne odbor, ktorý by súvisel nejakým spôsobom s umením. A keďže moja mama pracuje so sklom, tak som sa tiež chcela vydať touto cestou. Tak asi najviac ma tu baví to, že je tu veľa praxe, čo na iných stredných školách, ako je napríklad gymnázium, kde som maturovala, nebolo možné, pretože tam bolo veľa teórie a táto škola je skôr zameraná na remeslo a umenie. Na tejto škole ma baví práve prax, keďže je to výnimočná škola v tomto odbore a nikde inde na Slovensku sa s takým niečím nestretnem. Ja mám rada remesla a toto sa javilo ako najlepšia príležitosť, keďže mám to aj písko a sklo je zaujímavý materiál a nestretávame sa s takouto výrobou alebo remeselnou výrobou každý deň. Ja som nevedela, že budem sa venovať nejak umeleckému odboru na strednej škole, ale keď k nám prišli sa prezentovať, tak ma to skutočne zaujalo a povedala som si, že to skúsim a zdá sa, že to ide. Táto škola nie je čisto zameraná iba na sklo, ale aj na takéto veci, že kreslenie a maľovanie a príprava anatómie a
čo sa týka figurálneho kreslenia. Rozhodli sme sa sem ísť študovať po základke s mojím kamarátom, lebo máme vzťah k umeniu a myslíme si, že toto je dobrá škola, keď je jediná na Slovensku. Učíme sa tu o umení a to sklo je bonus k tomu všetkému. Najdôležitejšie pre študentov je samozrejme zručnosť daného odboru, ktorý sa učia. Či je to strojník, či je to sklár, či je to maliar, brusič, všetci musia byť svojou zručnosťou dosť vysoko uvedomeli, aby mohli preniknúť do podnikov a aby sa mohli uplatniť v tej priemyslovej zóne. Čo sa týka absolventov našich škôl v rôznych zameraní, či je to sklár, strojník, prevažne sa zamestnávajú v Rone akciovej spoločnosti v Lednických rovniach. Takisto aj vo Vetropaku Nemšova, ktoré je tiež podnik, ktorým máme spoluprácu. Moje meno je Vladimír Letko. Pôsobím vo funkcii vedúceho odboru marketingu spoločnosti Rona. Skláreň Rona v obci Lednické Rovne bola založená v roku 1892. Už od začiatku, ako začínala s výrobou užitkového skla, bola známa tým, že jej sklo je veľmi kvalitné a predávalo sa pod značkou Rona Krystál. Ale stále sa snažíme udržať ten trend, ktorý momentálne vo svete je a firma Rona sa radí medzi špičkové svetové firmy ako výrobca skla. Vlastne pozícia duálneho systému vyučovania je správna s tým, že musia do toho vstúpiť aj podniky. Nie len škola rozhoduje, ale rozhoduje tu podnik o tom, jakých žiakov potrebuje. Čiže samozrejme, že musíme spolupracovať aj na tých plánoch učebných, či je to v všeobecno vzdelávacích, ale teda odborných látkach, ale aj tých praktických. Určite tá spolupráca tam musí byť. Bez tej spolupráce by tento duálny systém nebol hodnotný. V súčasnosti vyrábame sklo na ručnej produkcii, takisto aj strojovou produkciou. Máme 7 veľmi kvalitných a dokonalých liniek, kde sa vyrába sklo strojne, ale takisto máme aj ručných fúkačov, ručných sklárov. To znamená, že ten fortiel starých majstrov si stále zachovávame a predáva sa vlastne z generácie na generáciu toto umenie. Naša spoločnosť do roka v priemere vyrobí okolo 65 miliónov kusov skla. Spoločnosť Rona už viac rokov spolupracuje so strednou odbornou školou sklárskou v Lednických Rovniach. Funguje tu duálny systém vzdelávania. Výhody tohto systému spočívajú najmä v tom, že študenti majú možnosť si na vlastnej koži vyskúšať výrobný proces, všetky jeho finesy. Zároveň pre firmu veľkým bonusom a benefitom je to, že môže tých študentov usmerňovať a takisto odhadnúť ich kvality a ďalší potenciál do budúcna, takže máme šancu si vybrať skutočne tú kvalitu z radov študentov. Študenti ráno prichádzajú na odbornú prax v prevode svojho majstra odbornej výchovy, kde teda po úvodnej prezentácii a po skontrolovaní náležitostí v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci sú pridelení na pracovisko ku odborným garantom, kde za už ich priamej prítomnosti rozvíjajú svoje odborné spôsobilosti. Volám sa Peter Bednár, chodil som na stredné odborné učilište v Lednických Rovniach a 6. rok pracujem v Rone. Na tomto odbore ma najvyššie zaujíma nová technológia, nové typy sklárstva a nové používania výrobky. Počas odbornej praxe v našej spoločnosti sú žiaci začlenení do malých skupiniek, častokrát v dvojiciach, maximálne v štvoriciach. Záleží podľa osvojovanej technológie, kde teda pod vedením skúseného pracovníka naberajú pracovné návyky. Na strednej škole som sa naučil, ako budem pracovať pri strojoch a pri ručnej výrobe skla.
práci som sa naučil novú technológiu, nové výrobky a lepší prístup k práci. No, takže tu máme vlastne prípravu sklárskeho kmeňa, utavenie skloviny, spôsoby zošľachtenia. A teraz poďme na taký úplne najbežnejší spôsob tvarovania skla, a to je fúkanie. Fúkanie klasické dá sa aj u nás na škole. Keď budeme fúkať, ako budeme postupovať? Peťa, ako prvá? Čo robíme ako prvé? Najprv na predohriatú píšťalu si naberieme sklovinu, naberáme ju, postupne nie celé. Dobre. Takže sklovinu máme nabratú. Veronika, čo ďalej so sklovinou? Vyfúkneme základného tvaru. Pokiaľ ide o tenkú stenu toho, tak fúkame smerom nahor, a pokiaľ ide o hrubšie, tak nadol. Dobre. Teraz Natálka, budeme pokračovať, takže už máme vyfúknutý nejaký tvar. Čo ďalej s ním? Tvarujeme to nástrojmi, môžeme to tvarovať vo formách alebo ručne. A potom, keď to vytvarujeme, to dáme do chladiacej pece. Takže konečný efekt je vloženie do chladiacej pece, no a potom následne bude samotné zdobenie. Výhody duálneho systému pre nás ako výrobnú spoločnosť spočívajú v tom, že prichádzajú už, nechcem povedať, že 100% pripravení žiaci, ale určite žiaci predpripravení, takí, ktorí sa dokážu do nášho výrobného procesu relatívne rýchlo adaptovať. Okrem zručných sklárov, technikov a ľudí, ktorí sa podieľajú v tom procese výroby na vzniku nových výrobkov, samozrejme potrebujeme aj veľmi kvalitných dizajnérov, návrhárov. V našej spoločnosti pôsobí už dlhé roky celý zástup kvalitných dizajnérov a sklárskych výtvarníkov. V poslednej dobe sú to väčšinou vždy vyštudovaní ľudia, vysokoškolsky vzdelaní v oblasti priemyselného dizajnu a sklárskeho dizajnu. Som študent strednej odbornej školy sklárskej v Lenických Rovniach a predstavím vám, čo je to vitráž. Vitráž je technika známa už z staroveku. Je to technika, využíva sa pri zasklievaní okien. Potom neskôr Louis Comfort Tiffany, asi tak v 20. storočí, vynašiel novú techniku, kde tedajší olovený profil nahradil medenou páskou, ktorou sa obliepa sklíčko po obvode a vlastne docieli sa tak, že vitráž môže byť aj priestorová a není vlastne len plocha. Následne by som vám chcel ukázať, ako postupujem pri obliepaní. Sklíčko si vlastne dokonale predtým, ako idem obliepať, odmastím, aby mi táto páska dobre držala a môžem obliepať. Sklíčko si dám na stred pásky, aby som vlastne mohol zahnúť okraje. Toto je koniec tohto procesu a môžeme ísť do ďalšieho pajkovania. Nanášam letovaciu vodu vlastne na tú pásku, aby mi chytil vlastne cín. Keď mám všade nanesenú tú letovaciu vodu, môžem následne od natreté spoje začať pajkovať. Používa sa cín, kde je vlastne 60% cínu a 40% olova. Je to špeciálne na toto určené. A vlastne najprv si treba vitráž pobodovať rôznymi bodami, aby sa nám nepohla. I nám má vzniknúť vlastne takýto kopček. No ja by som chcel kombinovať vlastne vitráž ako takú a robiť, a kombinovať ju s drevom a robiť rôzne plastiky a rôzne výtvory.
A ide mi o to naučiť sa túto techniku a potom možno študovať ďalej a kombinovať s rôznymi materiálmi, buď s drevom, keramikou, možno aj s kovom. A vlastne robiť niečo nové a niečo také netypické. A uživiť sa s tým, no po prípade chcem si založiť živnosť s časom a chcem sa s tým živiť. Celá rodina sme umelecky zameraní a nechcel som byť čiernoholcom v rodine a celkovo od malička som bol vedený svojimi rodičmi v umeniu a vlastne som si vybral túto školu kvôli tomu, že je jedinečná na Slovensku. Je jediná ako štátna, potom je už len súkromná. A vlastne chcel som skúsiť niečo nové a s čím som sa nestretol a možno ešte ako malý chlapec, keď som chodil do kostola, tak som si všímal tie okná vitrážové a malo to svoj príbeh, takže chcel som niečo také podobné robiť. Takže tým som sa motivoval. Naši žiaci získavajú aj možnosť chodiť na stáž do zahraničia, kde si vyskúšajú priamo vo výrobnej spoločnosti, ako sa pracuje, aké sú ich návyky, akú majú sociálnu klímu v daných spoločnostiach. A samozrejme sa priučia aj cudziemu jazyku, pretože sú nútení komunikovať v danom jazyku. Okrem toho, naši žiaci môžu využívať aj ten voľný čas. Na tých stážiach chodia po rôznych kultúrnych pamiatkách, navštívia Benátky, Prahu, rôzne iné mestá, ktoré im vlastne pomáhajú aj pri ich štúdiu, hlavne história a všeobecnosti. Za ten čas, čo som tu, som sa naučila viac alebo lepšie pracovať so sklom. Čo sa týka brusu a malby na sklo, pieskovania, gravírovania a ostatných techník. A vlastne veľmi príjemný bol aj spôsob, akým sa učíme, keďže učitelia sú takí uvoľnenejší a príjemní. Po škole by som sa rada venovala ďalej sklu. Možno pôjdem študovať na vysokú školu, nejaký výtvarný odbor, alebo budem pokračovať ďalej v tom skle. Prípadne by som si mohla založiť živnosť so zdobením alebo výrobou sklenených predmetov, dáčekových predmetov. Naša škola vlastne sa prezentuje navonok nielen tým, že vyrábame a sme jedinou školou na Slovensku zameranou na sklo, ale chodíme na rôzne výstavy a na odborné stáže. Zúčastňujeme sa na medzinárodných výstavách, ako je medzinárodná výstava v Karlových Varoch, Sanssouci Glass Match a takisto medzinárodná výstava v Bratislave Junior Glass Match. Takže všetko je to zamerané na sklo, kde je vlastne účasť všetkých tých členov zo zahraničia. Každé 2 roky pripravujeme medzinárodné sklárske sympózium. Čiže každé 2 roky na 1 týždeň uvoľníme huť pre ľudí, ktorí sa venujú sklu profesionálne, či už sú to pedagógovia na rôznych školách, alebo sú to výtvarníci na voľnej nohe. A prostredníctvom našich sklárov, našich zručných sklárov dokážu vytvoriť naozaj hodnotné a veľmi významné diela. Baví ma to od môjho nástupu v roku 1983 až po dnes a mám, dá sa povedať, len dobré skúsenosti so žiakmi tohto odboru. Prečo by sa mal žiak rozhodnúť ísť k nám na našu školu? Myslím si preto, že sme jediná a jedinečná stredná škola na Slovensku. Vzhľadom k tomu, že sme jediní zameraní na sklo a jedinečný v tom, že sa tu dá študovať nielen technický smer, ale aj umelecký smer. Tak túto školu by som mohla odporučiť každému, kto sa zaujíma o umenie. Nie len čo sa týka skla, ale umenie všeobecne, pretože dokáže dobre pripraviť na vysokú školu so zameraním výtvarným. A myslím, že je to taký zaujímavý odbor, každý odbor, ktorý tu máme, pretože inde na Slovensku sa asi študovať takéto niečo nedá.
sklo je vlastne, hovoríme o ňom, že je krehká krása. A do tejto krásnej skloviny si radi dáme, či je to voda, či je to nejaký iný nápoj, ktorý nás osvieží. Keď tento svet nebude používať sklo a budeme ho nahrádzať rôznymi materiálmi, ako sú plasty, tak nedožijeme sa toho krásneho obdobia, že povieme si, sklo je krehká krása. Mňa fascinuje to, že môžem niečo tvoriť a pritom na tom gymnáziu by som musel preberať myšlienky cudzích ľudí a možno to nebola ani pravda a učiť sa niečo, čo niekto povedal a tvrdil. A myslím si, že tvoriť niečo je lepšie ako byť ovcov.